tradície ovčiarstva ožili 3. majovú nedeľu v Múzeu Liptovskej dediny v Pribiline. Pestrá zmes programu s nádychom ovčiarstva, pastierstva, rezbárstva či hry na ľudové nástroje prilákala do skanzenu stovky návštevníkov. Celodenný program odštartoval slávnostný sprievod dedinou. Podujatie je súčasťou 9. ročníka Bačovej cesty, cieľom ktorej je propagácia salašníctva ako kultúrneho dedičstva našich predkov. Za tých 9 rokov a úspešnej spolupráce so Žilinským samosprávnym krajom sme tú propagáciu posunuli pomerne vysoko. My na salašoch vyrábame jednoznačne kvalitné výrobky, lebo suroviny sú naše. Ľudia si našli cestu k nám a už v niektorých prípadoch musíme robiť objednávky, aby sme ten záujem našich ľudí dokázali uspokojiť. Ľudia sa začínajú vrácať ku tradíciám, ku tomu, čo naši predkovia bežne robili tu v týchto hornatých oblastiach. A som potešený, že naše Liptovské múzeum je v tomto takým lídrom, pretože dokáže prilákať množstvo remeselníkov, množstvo hudobníkov, folkloristov a nielen z tejto Liptovskej strany, ale aj spoza Nízkych Tatier. A čo si zvlášť cením je, že zároveň myslia aj na našich Bačov. Súčasťou bolo poprvýkrát aj oceňovanie jubilujúcich osobností, ktoré udržiavali ovčiarsku kultúru a tradície na Liptove. Radom Zlatej ovečky tento rok ocenili Bačov Floriána Šavrtka, Jána Hromadu z Liptovských Revúc, Baču Františka Bátoryho z Liptovskej Porúbky a zverolekára Štefana Valášeka z Ludrovej. Na salaši aj na jar sa stáva sa po tme a líha sa, keď je najdlhší deň, zase po tme. To ráno o pol štvrtej a večer o 11. Ono sa len povie taký, pôjdem na salaš, tam sa nie ani policajti, tam nič, tam budem ako vták, ale nie je to pravda. Tam je zodpovednosť. A keď sa chce dobre robiť na salaši, aby boli výsledky, tak sa tam musí robiť na čas všetko, aby ovce sa napásli a každý deň. Pre návštevníkov boli popri hlavnom programe pripravené sprievodné podujatia, jarmok ľudových remesiel, ochutnávka výrobkov zo 100% ovčieho mlieka a súťaž ich kvality, ukážky výroby syra a spracovania ovčieho mlieka, škola hry na fujaru, výstava píšťaliek a fujariek z dielne Vladimíra Grieša z Vlachov a výstava pastierských psov slovenských čuvačov.